Oli, čo to máš? Oliver? Oliver? Palacinku máš? Palacinku? Joj, spadla. Spadla, pozri. Júka ti podá. Nepodám. Prečo? Počkaj, takto. Jaj. Júka chytila. Zober. A už je po palacinke. Na zemi je, zober zo zeme, rýchlo. A než budeš jesť. Veď ono nebude jesť aj tak. A jemu ešte kúsok v ruke ostal, no vyštudoval teraz. Čo to je? No ale tento nech teraz nedáva dosť. Nie? A už nie je palacinka. Nemá ten kúsok v ruke? Nie, spadla mu to všetko. Ja si ho do úst, hej?